ja niekedy mám pocit, že my sme ako keby zbláznení do tých procesov všetkých. Kým to netrvá 100 hodín, tak to ako keby, tak je to vlastne o ničom. Ale ak ja sa za kratší čas viem dostať k tomu istému výsledku, tak ako v čom je problém? A k mojej vysokej škole teraz, že keď ja som dostal 70 stránové skripta a teraz ako nauč sa na skúšku, pre mňa to bolo neskutočne náročné. Teraz akože po 5 dňoch, keď som zaspal pri tom 100 krát a neviem čo a mal som to vyznačené, už som vedel, že som dobre na tom, lebo už mi stačí napísať si z toho poznámky, nahrať na diktafón, dať si to do uší a tretíkrát, keď som to počul, už som bol pripravený na skúšku, lebo som vedel citovať definície. Dnes v notebooku LM by som mal, za chvíľu by som mal podcast a urobím si taký podcast, video a prezentáciu a až potom by som sa pustil do toho textu, to už by som len tak očami pohľadil. Základné vyučovacie pravidlo je, že čím viacej zmyslov tí študenti akože použijú, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa to naučia. A už mám dokonca spätnú väzbu od študentov, že ako sa o tomto dozvedeli, že naozaj oni si vytvárajú podcasty a potom to počúvajú cestou do školy a už ako prichádzajú takí pripravení na tú hodinu. Ja za oveľa kratší čas, povedzme za deň a pol, by som sa dostal k tomu istému výsledku, ako tam som potreboval na to 6-7 dní nejakých na naučenie sa.